Ahoj a vítaj. Dnes som dostal možnosť od značky Sixtol otestovať benzínový Krovinorez Sixtol SX6001. Základom správneho unboxingu je mať psa, kávu a potrebnú vec na unboxing nechaj mi kávu. Takže môžeme sa rovno do tohto videa pustiť. Dole v popise videa budete mať link na tento daný produkt. Ako vidíte na videu, kosačka vám príde takto v demonte. Tí, ktorí sledujete môj YouTube kanál, vedeli ste video shorts, kde som vlastne rozbaľoval. Ten Krovinorez prišiel veľmi pekne a veľmi kvalitne balený na palete v kartonovej krabici s výstúžou, a čiže to zaručuje vlastne to, že sa tomu Krovinorezu stať nemôže nič počas prepravy. Takže môžeme ísť na to. Otvoríme si prvú časť, teda dva z dvoch, ale my to otvárame ako prvé. Všetky potrebné inštrukcie dodržiavať, pozrieť si najprv návod, mať ochranné slúchadká, pevnú obuv, aby vám kamienky, ktoré budú odletávať, aby vás neudreli, rukavice a tak ďalej. Dávať pozor 15 metrov od človeka, ktorý bude kosiť, dodržiavať samozrejme potrebnú vzdialenosť. Máme tu už hneď udávanú aj hlučnosť, čiže nejakých 110 decibelov, maximálne 8000 otáčok za minútu. Výhodou je aj to, že máte tu takúto konzolu s 5 dierkami. Vy si viete presne nastaviť popruhy, či už cez rameno alebo na chrbát, aj od iných značiek, aj od iných výrobcov, keďže to v podstate ten držak vyzerá byť ako univerzálny, že nemá presne nejaké klipsne, nejaké hačiky, ale jednoduchých 5 dier, dokážete tam cvaknúť aj svoj ako postruh. Môžeme sa pustiť na prvú krabicu, teda tú najhlavnejšiu. Skrátke nejaké základné informácie, čiže je to model SX6001. Kapacita motoru, teda objem, je 49,7 cm3, už sa to radí ako 50. Objem palivovej nádrže 1000 ml, to znamená litrová nádrž. Som zvedavý osobne na plnú nádrž, koľko zvládneme pokosiť. Hmotnosť 7,1 kg, to ešte si považíme, či to bez paliva, ale či to znamená samotný motor alebo celková kosačka aj s tým ramenom. Pomer zmesi oleja a benzínu 1:25, čiže klasika, chladené vzduchom, otáčky, tak ako sme si spomínali, 8000 za minútu, ručné štartovanie. Čiže benzínový Krovinorez plus extra set príslušenstva. Na to som zvedavý, poďme sa na to pozrieť. Kvalitne pobalené, aby sa to nejakým spôsobom neotvorilo zo žiadnej strany, takže to cením. Návod, na ktorý sa pozrieme o chvíľočku, čiže ak niečo zlyhá, použij návod. Jedna časť v rukovete. Máte tu nádržku, teda u nás sa to volá bandáska, nádržka na benzín, už aj s pomerom oleja, čiže 1 liter oleja potadiaľ naliať, 1 liter benzínu potadiaľ naliať olej, premiešať a jednoduchým spôsobom to naliať do nádrže. To si ukážeme o chvíľu. Druhá časť, riaditok, by som povedal, že tá dôležitejšia, čiže zapnuté, vypnuté, poistka, plyn. O chvíľu si to poskladáme, samozrejme aj s potrebnou kabelážou a s plynovodným lánkom. Slúchadka, aby vás po kosení neboleli uši. Hlavica, už aj so strunou, veľká výhoda, nemusíme dokupovať strunu. Náhradná struna k tomu. Druhá hlavica, tretia hlavica. To vyzerá byť na prilbu, teda časť prilby. Spodná časť
tej hlavice, aby sme boli chránení od trávy a od odlietajúcich kamienkov. Nože. Hneď si ich aj otvoríme, to som zvedavý. Ja to vyzerá ako na pilu. Sieťka pred tvár, aby vás niečo neporanilo, čo odletí z danej kosačky. To musíme pozrieť na vod. A samozrejme popruh. Ďalšie nože, zbalíme si, ich som zvedavý, ako vyzerajú. Tieto sú už klasickejšie, ktoré poznáte aj z iných značiek. Ďalší návod, najdôležitejšia časť, samotný motor. Čiže motor, suchá odstredivá spojka, ako každá kosačka, čo má. A náradie. Čiže ďalšia výhoda, nemusím používať vlastné náradie. Takto vyzerá komplet celé balenie. Čiže máme tu motor, riaditka, extra príslušenstvo, 3x žacia hlavica, 2x nože, to len tak nedostanete hoci akej značke. Samotná kosačka, nádržka presná na miešanie benzínu s olejom, naradie k tomu popruh. Myslím si, že môžeme sa pustiť do tohto testu. Postup je nasledovný, ideme si to spolu všetko zložiť, aby sme mohli prvýkrát naštartovať túto kosačku Sixtol SX6001. Začneme prvým tým, že si podkladáme veci, ktoré sme si popozerali, že máme a sme dostali ako gratis k tomu. Vezmeme si prvú časť kosačky, potom motor, nádržka o objeme 1 liter, tak ako sme si spomínali, sytič, ručné štartovanie, suchá odstredivá spojka, to už sme si tiež rozprávali. Teraz budeme potrebovať vyslobodiť potrebné náradie k tomu. Takže takto. 4 skrutky, ktoré použijeme na spojenie riadeľa s daným motorom, ktorý tu máme. Takto. Chytíme si riadeľ, zasunieme motor, vycentrujeme správne, aby sme to mali presne na dané dierky, ktoré potrebujeme. Vezmeme si tie hrubšie, väčšie skrutky, imbusové. Jemne si ich zatočíme. Dôležité je to mať správne vycentrované, aby nám to zapadlo dovnútra, čiže takto. Druhú skrutku, ktorú si dáme, musíme ju dať krížom na druhú stranu, aby sme to vlastne centrovali. Nedotáčame ich zatiaľ úplne na doraz z jedného dôvodu, aby sme to mali správne vycentrované, lebo môže sa stať, že jednu dootočíme úplne na doraz a tým pádom nám to bude vyosené a bude nám to hádzať s motorom vibrovať. Čiže tretia skrutka, teraz už keď to máme prvú a tu hneď na druhú stranu ďalšiu, tak už nám aj tie zvyšné dve idú oveľa ľahšie ako tie prvé. Imbus, ktorý sme dostali samozrejme k tomu. Máme tu klasickú podložku aj perovku, aby nám to tlačilo a časom sa nám, počas kosenia, aby sa nám to nejako nerozpojilo.
Pokiaľ máme rukoveď už namontovanú, ďalšia vec, ktorá nás čaká, je správne zapojenie kabeláže. Máme tu červený a čierny. V podstate nič zložité, dokážeme to za pár sekúnd spojiť. Jednoduchým pohybom dokážeme vybrať kryt lánka, ktorý si odložíme, aby sme ho nestratili. Predchádzajúcu redukciu, teda toto tu je redukcia lánka, ktorú si musíme vyskrutkovať von, aby sme tam dokázali dostať naše plynové lánko. Čiže to vyskrutkujeme von, odložíme si to niekde. Ak by niekedy niečo, nechaj to. Teraz touto dierou istou prevlečieme samotné lánko preč a naskrutkujeme tam, kde bola pôvodná redukcia. Takže takto. Vidlicovým kľúčikom 10 dotočíme to tak, aby to bolo akurát. Ďalšia časť náradia je dosť potrebná a je to na sviečku, kľúč. Čiže vyťahneme si pipku alebo koncovku ručného kabla, koncovku sviečky, každý to volá ináč. Pozrieme sa na sviečku, uvoľníme si. Pekne čistá, motor čistý, tak ako má byť. Táto matka s tými všetkými podložkami slúži vlastne na tie nože, to si ukážeme neskôr, ale my v podstate potrebujeme len túto časť s tým ozubením a samotnú hlavicu s žacou strunou. Vybereme si ktorúkoľvek, nasunieme redukciu a na túto maticu naskrutkujeme žaciu hlavu. Zavit je ľavotočivý, áno, aby sme sa nepomýlili a netočili do rána s tým, že nám to nejde naskrutkovať. Následne z bočnej strany obcháme skrutkovač. Sú tu dvakrát dierky. Jedna je na samotnej kosačke a druhá je na tej redukcii. A vy si zaaretujete hlavicu a tým pádom ju môžete dotočiť bez toho, aby ste točili hriadeľom. Vidíme? Tak. A tým istým systémom to odtáčame preč. Úplne na záver, aby sa nezabudlo, zvyšil sa nám tu takýto mini nožík, ktorý slúži na to, aby sme mohli si skrátiť strunu na potrebnú dĺžku, teda my nie, kosačka si to spraví za nás. Čiže ak by sme mali náhodou dlhšiu strunu ako potrebujeme, ona sa sama skráti tu na tejto strane. Takže prvé štartovanie, ideme na to, dole sytič zapnutý, na rukoveti prepnuté, môžeme ísť na to.
Naťaháme si benzín.